pripravíme bravčovú panenku, mandlovú mlieku s jablkami a hruškami. Budeme k tomu potrebovať bravčovú panenku, mandlové mlieko, jablka, hrušky, mrkvu, cibuľu, maslo, pepier, soľ a bylinky. Panenku rozrežeme na poli. Osolíme si a okoreníme mäso. A reštujeme na zelenine. Mäso vyberieme, necháme odpočinúť. A omáčku zredukujeme. Omáčku zahustíme maslom. Na panvici roztopíme maslo. Pridáme kryštálový cukor. Spravíme krém.